Dlho sme nehrali túto hru, ktorú si teraz dáme. Predtým ešte, ako príde náš dnešný hosť. Menuje sa to Nejhorší. Čiže na chvíľu sa vzdialite takto a keď vás niečo napadne, tak prídete na scénu a ja vám prezradím 3 témy, v ktorých sa budeme hýbať. Možno aj viac, uvidíme. A ja by som chcel slyšieť to nejhorší, čo sa môže povedať o svatební noci. Ahoj Karle, já jsem Jarda. Platím. No, Maruš, máš se od mámy co učit. Chci se rozvíst. Přistoupili. Máme tu ďalšiu tému. To nejhoršie, čo by sme mohli slyšet pri požáru. Někdo popcorn. Nehaste, tretkyně spí, vole. Astore, Rexy, Lajko, dá si někdo hot dog? Dobre, a máme tu posledný okruh tesne před anestézou. Haďo? No. Spí? Jsou. Dneska s***váme, viď? Tento pořad sledujte již nyní na Prima Plus.